Aj dnes sme v pravidelnom čase pripravili krátke správy. Vitajte. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol s komisárkou Európskej únie pre vnútorné záležitosti a migráciu Ilvou Johansovou. V priestoroch predsedníctva Srbska rokovali o dohode o podpore Európskej únii v oblasti riadenia migrácie, a to o druhej fáze zlepšenia prijímacích kapacít, ochranných služieb a prístupu k vzdelaniu. Na stretnutí bola prítomná aj ministerka pre európsku integráciu Jadranka Joksimovičová, šéf delegácie Európskej únie v Srbsku Sam Fabrici a predstaviteľka Medzinárodnej organizácie pre migráciu v Srbsku Lídia Markovičová. Predsednička republikovej vlády Ana Brnabičová sa stretla dnes v Antálii s tureckým prezidentom Recepom Tayyipom Erdoganom. Brnabičová sa zúčastnila samitu pod názvom Proces spolupráce v juhovýchodnej Európe. Po stretnutí s Erdoganom sa premiérka zúčastnila aj na plenárnom zasadnutí. Hovorilo sa o spolupráci v oblasti zdravotníctva v období po ukončení epidémie. Témami rozhovorov bolo aj vzdelávanie a zlepšenie medziregionálnej infraštruktúry a obchodnej výmeny. Prítomný tu bol aj minister zahraničných vecí Nikola Selaković. Primátor mesta Nový Sad Miloš Vučević sa dnes stretol s veľvyslancom kráľovstva Maroko Mohamedom Amin Belhadžom. Vzhľadom na to, že na budúci rok sa bude pripomínať jubileum 65 rokov diplomatických vzťahov medzi týmito dvoma krajinami, bolo povedané, že to bude veľká príležitosť na zintenzívnenie spolupráce vo všetkých dôležitých oblastiach. Hovorili o rozvoji vzťahov na lokálnej úrovni a spomenuli, že čoraz viac sú prepojené vzťahy v oblasti hospodárstva, turizmu a kultúry. Stretnutie s hodnotením, že vzťahy Srbska a Maroka sú historicky na najlepšej úrovni. Dnes sa začalo s vyplácaním finančnej pomoci od štátu vo výške 3000 dinárov, a to pre všetkých prihlásených občanov, ktorí do 31. mája prijali aspoň prvú dávku akejkoľvek vakcíny proti koronavírusu. Vyplácanie by malo prebiehať do konca týždňa. Podľa ministra financií Sinišu Mali, túto pomoc dnes dostalo okolo 500 000 prihlásených a v ďalších dňoch ešte necelý 1 000 000 ľudí. Včera bolo po 3000 dinárov vyplatených pre zaočkovaných dôchodcov. Spolu ide o takmer 2 401 000 ľudí. Veľvyslanci krajín Európskej únie sa zhodli na tom, že Srbsko a ešte 7 ďalších krajín budú od piatka 18. júna dodané na zoznam tzv. Zelených krajín, ktorých občania môžu cestovať do Európskej únie bez obmedzení. Okrem Srbska sa na tomto zozname nachádza aj Severné Macedónsko, Albánsko, Libanon, USA, Tajvan, Hongkong a Makao. Rozhodnutie sa týka všetkých občanov bez ohľadu na to, či sú alebo nie sú zaočkovaní. V niektorých prípadoch však štáty Európskej únie budú mať možnosť žiadať od turistov negatívny COVID test alebo karanténu. Na tento zoznam sa Srbsko dostalo vďaka tomu, že splnilo podmienku, a to nie viac ako 75 nakazených denne na 100 000 obyvateľov za posledných 14 dní. Zoznam sa aktualizuje každé 2 týždne, a to podľa toho, aká je aktuálna situácia. Pre ilustráciu doplníme, že v Srbsku bolo za posledný deň testovaných 9187 ľudí, z nich 135 malo pozitívne výsledky a 5 pacientov zomrelo. V Starej Pazove sa dnes o 17:30 bude konať donátorský večírok lokálnej nadácie Stará Pazova. Program je naplánovaný v priestoroch pred divadlom. Na programe bude kultúrny program, degustácia vína a tombola. Cieľom je informovať verejnosť o aktivitách tejto nadácie a objasniť ich plány. Ak do konca roka nadácia zozbiera 15 000 eur, nadácia Trak túto sumu zdvojnásobí a financie budú využité cez verejné konkurzy, aby sa vrátili do lokálneho prostredia na projekty iniciované občanmi. Grumen podno prokletia, a to je názov novej knihy Borislava Kosanoviča, ktorá bude verejnosti predstavená v útorok 22. júna o 19. hodine v kultúrnom centre v Novej Pazove. Autor doteraz vydal viacero zbierok básni a románov a je držiteľom niekoľkých literárnych ocenení. O novom románe bude hovoriť aj Jaňa Todorovičová, hlavná redaktorka vydavateľského domu Slovensko Slovo. Vystúpi aj huslista a speváci. Organizátormi tohto podujatia sú novopazovská knižnica Petar Petrovič Negoš a kultúrne stredisko, a bude to v týchto priestoroch prvá promócia knihy po dlhej pauze zapríčinenej koronavírusom.
Postre komárov na zemi aj vo vzduchu sa na území Starej Pazovy bude konať v nedeľu 20. júna. Postrekovať vo vzduchu sa bude v oblasti Podunajska, Staré a Nové Bánovce, Surduk, Belegiš a postrekovať na zemi sa bude v Starej Pazove, Golubinciach, Novej Pazove, Krneševciach a Vojke. Postrek sa bude vykonávať v čase od 18. do 22. hodiny, ak budú priaznivé poveternostné podmienky. V opačnom prípade sa práce posunú na iný termín, o čom budeme informovať. Látka, ktorou sa bude vykonávať postrek, je Delta Sect 1,2 ULV. Upozorňujeme včelárov, že tento prostriedok je toxický pre včely, preto je potrebné presunúť úle najmenej 5 km od miest, kde sa postrek bude vykonávať. Účinok postreku trvá 3 dni. Piatok polooblačno, no podľa meteorológov bude prevažne oblačno, slnečných intervalov pomenej. Teplomer bude ukazovať od minimálnych 18 po maximálnu hodnotu 30 až 32 stupňov. Vietor mierny s premenlivým smerom. Na záver ešte meninový kalendár. V ňom je pri dnešnom dátume uvedené meno Vladivoj, zajtra Vratislav. Na dnes to bolo všetko z našej strany. Majte sa pekne.